Je nedeľa, 8 hodín večer, vy si konečne sadáte k televízoru a v tom k vám príde vaše dieťa s tým, že má zajtra veľkú písomku z biológie. Hodí pred vás 20-stranové PDF-ko o bunkovom delení a smutne čaká, že mu to nejako vysvetlíte. Zlatká moje, môj mozog o 8 večer odmieta spracovať aj návod na použitie mikrovlnky. Nie je to ešte učivo pre druhý stupeň. Namiesto paniky vám mamaj ukáže bezplatný nástroj od Google, ktorý sa volá Notebook LM. Jednoducho zoberiete ten strašidelný školský dokument a potiahnete ho sem do okna. Kým vy si odpijete z čaju, táto umelá inteligencia si tých 20 strán kompletne prečíta a pochopí. Ale tu je ten hlavný trik. Nechceme, aby nám to len nudne zhrnula. My klikneme rovno na tlačidlo študijný sprievodca. Umelá inteligencia ten ťažký text okamžite rozseká a vyrobí z neho pre vaše dieťa hotové študijné kartičky a vedomostný kvíz. Vy už len čítate hotové otázky z obrazovky, kontrolujete odpovede a tvárite sa pritom ako ten najmúdrejší a najvzdelanejší rodič na planéte.